Tu máš Mike Braško. Je to môj otec, ja hovorím Braško. Ale on to má tak rád, on sa chce cítiť akože mladší, vieš. Dobrý deň, alebo dobrý podvečer, Petržalka. Tak sa mi tu dobre stojí na tom pódium, pretože tu mám jedného syna, Deniska, saxofonista, malý potles. Druhého syna, Davida, saxofonistu. Vnúčku moju krásnu Rebeku. A môjho vynikajúceho muzikanta, speváka a hlavne tvorca najväčších hitov v Strednej Európe, Igora Kmeťa juniora. Ďakujem. No, my sme začali v roku 1999 oficiálne takto, akože spolu, ešte keď sme nemali album, a v roku 2002 sme vydali prvý album Bubamara, ktorý vznikol vlastne tak úplne spontánne, že by sme nemali žiadne plány, že chceme dobiť svet, alebo chceme byť nejak populárni. Bolo to úplne také spontánne a... Tak poďme na to. Sviatok práce! Začínate. Poďme všetci! S nami, poďme na nás. Dnes večer vám zábavu hráme, dnes večer vám zábavu hráme, hej. Všetci ľudia sa tu radujú, všetci ľudia sa tu radujú, že vám hrajú chlapci Kmeťovi alebo Svetovi. Všetci ľudia sa tu radujú, všetci ľudia sa tu radujú, že vám hrajú chlapci Kmeťovi. A poďte so mnou. Ľudia sa tu radujú, že hrajeme dneska aj v Petržalke. A ide! Môžete si zatancovať. Dnes večer vám zábavu hráme, dnes večer vám zábavu hráme, hej. Všetci ľudia sa tu radujú, všetci ľudia sa tu radujú, že vám hrajú chlapci Kmeťovi. Oh, všetci ľudia sa tu radujú, všetci ľudia sa tu radujú, že vám hrajú chlapci Kmeťovi alebo Svetovi. Že vám hrajú chlapci Kmeťovi. Že vám hrajú chlapci Kmeťovi. Dajme ďalej! Ja čo pôjdem domov, keď nemám nikoho. Otec sa mi žení, mama taje v čiernej zemi.